keď ich pritiahneš kvečkom, ja ich môžem vyútiť. No, Alebo ultinou. Erko ich nadhodí. Yes, aj tvoje kvečko. Jedného, ale. Invaduje sa? Ale ja Yes. pomalý. My sme na začiatku ultimátni invadovači. 30 seconds until minions spawn. Ja nemám mastery, vy piče. Ideme tu tráviť a tajven. Yes. Piče, s stenou! Ja mám radšej trasha na invady. Minions have Nevadí. Cez tú epickú hudbu sme šli. Asi sa jebal do steny proste. No lebo ja som tam už mal, že mi ukazoval, že sa dá ísť ďalej, ale tak chodina nešla. Walk through the Invadujú ho. Walk through the bottom. Walk to the Caitlyn! Chuj. Nemôžeš na začiatku, mám iba kvečko. Čakaj, čo? Hitol som si. Dal som pičevi. Walk through the Caitlyn! first blood. An enemy A ja som hitol, som aj neajmoval. Až level 2 môžeme. Nevadí, ja ich iba hitujem. Až keď začnem škriekať, že no piči, ideme ich pojbať. Ako chce strieľať, ale nestrieľa. Yes. Ale mám passive shield. Ty kurva, mňa nepojbeš len tak. Ako Ja ho nachodím naspäť. Už píše Garen. Ja, lebo skápal, aha. Mám ju ak... No nie, už tak mám. To trápim na chvíľu, ale to je nepovedné. has been slain. 3, 2, 1, ale miliónov. An ally has been slain. Pôjde k tebe, chytím ho. Á, minion! Vlastne ja môžem byť... Yes. Či som myslel? An enemy has been slain. Zase? Do pičí, nemám damage na začiatku ani kokot. Potrebujem ešte 300 goldov. Ja mám 500 gold. Ja mám 800. Jak to, že máš 500? Lebo items. My to prebeeme na ultimátnu džunglu. To si nemal. An enemy has been slain. Mám heal. A ja som mimo kríku. Ani som to nevedel. A netrafil ma chlapec. Však ja neviem, čo to je za tých chuj. To akože... Neviem, ale skapal mi ten minion, od ktorého som sa chcel odjebať head. Killing spree. Reálne sa nehýbať funguje proti týmto sráčom. OK, idem do piče. A... Choď tu, choď tu, choď tu. Tu sa postaví vám. A už choď do piče, už choď do piče, už choď do piče. Á, nemôžem. Hlavne nesmieš skapať. Rikálni to, rikálni to, rikálni to. To sa z toľkých goldov nič nebude.
Á, je, boha. Je. Super, ty si opäť teraz. Už mám kúkať. Bolo video o tom, že môžu ťahať supporty. To používa King's Flow. Pomohlo chlapcovi. Pôjdete ku mne končiť. To tak nemá. Tak dobre. To si prehnávaš. Teraz tak môj bol, no nie. Co robisz, Draka? Ja nepotrebuję pomoc, na szczęście. Nie ma mamy. Jasné, že nie. Nie ma mamy ten kokot. Mami celý čas. A ty čakáš, že bude mať An enemy has been slain. máme aj Ja som sa reálne nehýval, ten kokot išiel aj tak po tebe. áno, veď ja som si dal štít, ani mi nedal nič. No však. Naučil ohníky, ty vole. Teď nám nedáva pravdu. A Vardy majú inakšie nejako málo života, sa mi zdá. Po novom. Majú jeden dobrý. A nie takto. Majú stále stovku. A maj bože. Sometimes I think this anger just weighs me. Pamätáš si, keď som takto plával a nehitli ma? Yes. An ally has been slain. No mám, ja to Yes. Keby som ho hitol. Ultina. Has been slain. Máme Kto? bota. Môžeme resetovať. Môžeme ísť do piče, môžeme ísť do piče. Čo sa povedal, môžeme resetovať. Yes. Tomu ver tak rezisty a motičky. A Orakel. Choď tú runu, čo som ti hovoril, proti sa... Počkaj, koľko majú mageov? Yes, aj proti Mardovi to budeš mať potom, ale to choď až potom niekedy. Však veď idem najskôr ten štít, pojeba. Aký štít ideš? To je jediný support, ten, ktorý nechali. Solari. Je to OP. Yes. Je to OP. No vieš, keďže tu už není ten anti-resist, tak musíme stretávať. A miniona to mi to! Nie, nemá. Či? A nemám to. Chceš máš, tak ho rokom. An enemy has been slain. An ally has been slain. Tu majú varu. O, tu majú varu.
Kurá to, ako sa ti tam flashnem, aby som ti to ujebal. Však veď tak No. poviem, nie? 25 goldov. Ideš tam, kokot. Jeb na to. Ja nie som slepý! Ideme ho pojebať. Však to sa nepingujeme. Pojebeme ho, má 2 killy. Dojde, ešte potom dojde a sme v piči, nemôžeme ísť takto 2v3 na začiatku istote. To bola nekonečný súd! Ja som dal... To je. Ja som chcel dať ignite, ale potom kúkam, že do piči, že ak ty si dal ďalšiu ultinu. Že to už neujde, to bude stunovaný do nekonečna. OK, toto kombo sa mi páči. An ally has been slain. Keď ti nájdem. Ty máš ten emot, ty kokot. Áno, mám ho, dostal som ho. An ally has been slain. Vychcený kokot. Shut down. Mám rámu sa tak nie. A ešte máme skill. Spôsobem všetky som ho dostal. Dovajec. Skočí do teba, tak je mŕtvý, mám ďalšiu ultinu. Mám krakena a ďalší ide shield bomb. Vidím to, aj boty. Nie boty ešte. Ale budem mať. Ide proti nafidenému mordovi a Kali, to nemá šancu. No, ale naša Kali tiež nafidená, OK. A Kali má vždycky proti mordovi šancu, aj keď bol nafidený ako bol. Aj tak ber to tak, ultimátne vyhrávame okrem Garena. Garena ultimátne vyhrávame. Unstoppable. Že nemusíš. Vyjebal som si síce flash na to, ale je to chill. Ide tam a hlavne Yes. Hop! Tak nič, to už nič, poď do piče. Ešte ultinu si Odjebal sa ultinou. áno, ultinu si mi no, videl, že 4 a idú. Krishna! Ja som stál na mieste. Poď tu, poď sem, poď tu. O, tak nie. Poď tu. Ally has been slain. Ultina. Boli tam dvaja, ale... Enemy has been slain. Double kill. Miniam, ideme po turete. Že by dive. Your team has destroyed a turret. Lysina, ale nikde nemá ultinu ani. Čo do piče za zvuky?
Frozen team Hair. has destroyed a turret. 2400 to stojí, to bolo super optimálne. No, akože je to pekné. Takéto rankedy by mali byť často. Yes. Idem hneď Infinity Edge. Už keď ma teraz nedávajú, tak keď budú mať Infinity Edge, tak to mňa už vôbec nebudú dávať. Také rankedy sú veľmi často. Keď si medvaja na jednom mieste. Počkaj. Mám ultinu, inak aj ty máš ultinu. O, vieš, aký máš cooldown na ultine? Co? Ja 70. OK, ideme. Obidvaja. Ty chvajtíš? Ale môžem. Stina! Náš Joviko hore! Náš Joviko hore! Ja viem. Takže to Ué. a viem to paťať. Ináč mňa odpustím, Joviko. Your team has destroyed a turret. OK, ešte 200 goldov. Slain. Ináč by sme najviac... Minioni vyjebaní ma zablokovali. Nevadí, ja pôjdem ešte. Oho, ale... Ja som ho vtunul a on je tak. Your Vlastne tu nemôžeme spojovať. No už nie, už ideme do piče, ale... O! Nemáš... Kvečko! O, dobre, tak nič, je tam kokot. Aha. Keby bola sama, tak ju môžeme divenúť ako nič. Ale ešte nám musí chrániť. Ale... S- Proti Caitlynne aj proti Jonemu. Ja idem svoj sexy shield bow. Ja idem na drakona. To je najlepší item na svete. Je iba 18 minúta a už nemajú nič. Veď ja hrávam práve. Your team has destroyed a turret. To nebaví. Prejdem 0. Ja, čože, nebaví ťa to piečík. Has been slain. Your team has destroyed. No ku koncu už som vedel, že ťa to nebaví. No, mi to už idú asi ukončiť. To je. Destroyed a turret. Mi to už idú ukončiť. A je iba 20. minúta. Ja idem skapať. Ja idem kurva skapať. Help! OK. On je 12, ten je ovne. No, pojebeme. A ty nedávaš damage tomu drakovi, jebe ti? Á, ide to ukončiť Akaru. Victory.